Periem, stále periem a sušiť to nie je kde. Tak také niečo sa vám v tomto byte nestane. Je tu priestor na práčku, sušičku a dva balkóny. Takže aj na posedenie priestor je. Pre víno, zaváraniny, mak na štrúdlu už nebudete musieť chodiť dole do pivnice, pretože špajza je priamo pri kuchyni, ale pivnica k bytu je taktiež k dispozícii. Ak by ste chceli tento byt vidieť, zavolajte mi. Som Iveta Kamenská a rada vám ho osobne ukážem.